Všetci si pripomíname druhé výročie konfliktu na Ukrajine. Málo kto však hovorí, že reálne začína tretí rok vojny so všetkým, čo k tomu patrí. To chcem podčiarknuť. Pokračovanie bojových operácií na Ukrajine nám totiž aj po 2 rokoch ukázalo, že dnes konvenčné vedenie bojových operácií je to, v čom s veľkou pravdepodobnosťou nie je možné Rusko poraziť. 2 roky špeciálne vojenské operácie potvrdili reálne staré známe. Vojna je pokračovaním politiky inými vojenskými prostriedkami. Stará známa pravda, ktorú žiaľ Západ začal chápať veľmi, ale veľmi neskoro. Áno, krok Ruska bol v rozpore s medzinárodným právom. Len to je potrebné povedať, že koľkokrát už aj v 21. storočí nebolo medzinárodné právo dodržiavané. Spomeniem len prípady ako Irak a Afganistan. 2 za všetky. Samozrejme, že ich je ďaleko viac. Len toto sú príklady, ako fungujú mocnosti v reálnom svete. V tomto prípade myslím Spojené štáty. Propaganda hovorila o zavádzaní demokratických princípov, ktoré sú pre nás možno jasné, ale pre spomínané krajiny je to niečo, čo vnímajú ako útok na vlastné bytie, kultúru a existenciu. Áno, z medzinárodného práva sa stal doslova trhací kalendár. Všetci vedia, že je dôležité, ale každý ho vníma po svojom. Prečo? Lebo záujmy. Vždy je smutné, ak zomierajú ľudia, a hlavne tí nevinní. Čo nám teda priniesli 2 roky konfliktu? Poprvé vytvorenie nenávisti voči Rusku a postupne aj k Spojeným štátom a Veľkej Británii. Za ďalšie výrazné oslabenie Európskej únie v ekonomickej a vojenskej rovine. Potvrdenie, že Ukrajina nie je pripravená a dlhodobo nebude schopná riešiť vlastné problémy. Neustály vývoz zbraní a vojenskej techniky spôsobil oslabenie európskej bezpečnosti. Ukázala sa neschopnosť medzinárodných organizácií ako OSN, OBSE, Európska únia a iné riešiť konflikty medzinárodných vzťahov mierovou cestou. Mier sa ukázal ako prázdne slovo, ktoré súčasným politikom, súčasným lídrom nič nehovorí, a to preto, lebo na tieto pozície nedorastli. Vytvorilo sa presvedčenie, ktoré sa potvrdilo v samotnom konflikte, že Rusko tento konflikt nemôže prehrať. Uviedol som ja niektoré dôvody. Áno, konštatujem bez ohľadu, koľko budeme o Ukrajine hovoriť a situácii tam a budeme ju hodnotiť. Ukrajina vojnu prehrala. Čím skôr budeme hovoriť pravdu, tým skôr budeme reálne schopní sa priblížiť k mierovým rokovaniam. Prečo som dospel k takémuto kategorickému záveru? Veď posúďte sami. Ukrajina stráca 20% svojho vlastného územia. Viac než 10 miliónov ľudí opustilo krajinu a tretina jej hospodárstva je v troskách. To sa nedá nazvať inak ako porážka. K týmto 2 rokom sa vyjadrujú politici a žiaľ aj niektorí bývalí vysokí vojenskí funkcionári práve nie najšťastnejšie. Áno, vyjadrujú sa tak, aby sa zapáčili mainstreamu. A k tomu treba povedať, že vnímajte realitu a nemalujte si vzdušné zámky. Tragédou je totiž aj to, že nejde iba o Ukrajinu, ale ide o celé medzinárodné spoločenstvo. Žiaľ. Svetoví lídri sa totiž vôbec nepoučili z Afganistanu, odkiaľ sme my odišli ako malí chlapci z pieskoviska. Žiadne poučenie, iba rovnaké chyby.